Ivka, ukážem ti takú hru, pamätáš si, že čo som ti hovoril, že ty budeš loďka a ja budem more. Vieš, jak sa to hrá? To sa hrá takto, že ja si takto sadnem, takto si dám nohu. A ty musíš prísť sem, tu sa postavíš, jednu nohu sem, druhú sem. Vieš to skúsiť? Takže, teraz, najprv slabúčky vetrik, dobre? Najprv slabúčky. To je malička. A pozor, teraz príde väčší. Fúka to, strašne to fúka. Ale pozor, teraz nie, ty len stoj, ty len stoj. Teraz už strašne veľmi. Pozor, to je strašne, búrka. Pozor, lebo padneš, ide búrka. A už zase prestal fúkať. Už len tak slabúčko fúka. Ešte silno? Tak nechaj na mňa. Počkaj na mňa. Počkaj, počkaj. Tak. A už nefúka. Vystupovať!